Čaute ľudia, moje meno je Kubo a vítam vás pri Hack Clash of Clans na tablet Prestigio a jediná vec, čo na to potrebujete, Xmod Games. Otvoríte to, vás to hodí takto na Xmod, tu dáte Clash of Clans, ja už toho mám nainštalovaný, ale len toto tu kliknete, aby sa vás to nainštalovalo a potom toto hore dáte, že Launch a sa vám otvorí Clash of Clans. S takýmto robotíkom a on vlastne takto vám proste hackuje Clash of Clans. A ja si tu chcem hacknúť armádu, tak dám, že Xmod a mňa to hodí na takúto blbostičku a dám, že My Troops a ja už som si toto tak skúšal trošku. Mám tu napríklad, že dám si Valkyr a dám 9999 999 a mám 999 Valkyriek. A dám napríklad Archerky 999, dám Goblin 999 a Barbarian 999. Dáte šipku späť, dáte trofeje, dáte top players, dáte tohoto, dáte visit a pozrite, mám nekonečnú armádu. Ideme. Trošku si to dám tichšie. A vidíte, napríklad dám Hog Riderov a hen. Nekonečno Hog Riderov. Môžete si ich tu dávať koľko chcete, ale max je 999. Mám tu aj nekonečno spelov, napríklad tieto, tie zrychlovacie. A Valkyrky si dáme. Juhu. Oh yes. A dám Return to Home. Moja výhra je tam. Dám si čo. A takisto môžete ísť na svojho v klane. Dám si tu napríklad takéhoto kamaráta. A hen z 999 Volt Breaker. Kamaráde, ty máš rotné mestečko. A viete o to, že keď wallbreakery zničia všetky ploty, tak idú na Archer Tower a takéto vecičky a hen 999 wizardov. Asi tu mám peky, aby to bolo zaujímavejšie. Kamarát, si prehral. No tak za neho som vyhral málo, lebo on má dosť šrotné mesto a takto. Takže toto. Ešte by som vám chcel ukázať, že ako sa to robí. Vlastne, vy si ešte stiahnete aj aplikáciu King Root a to otvoríte. Ja to teraz budem takto robiť, aby to. No a toto tu kliknete, že root a ono sa vám to rootne. A potom budete mať vlastne rootnutý tablet alebo mobil alebo čo máte. Zapnete Xmod
Games a dáte Clash of Clans, tuto, dáte Install Mode, dáte Launch, trošku jaj, počkaj, toto není Clash of Clans Sorač, toto som dal 360 security, ale dáte Clash of Clans, tu dáte install, dáte launch a ešte ako s tým robiť, to vám hneď ukážem. To je ten panáčik, ktorého si môžete dávať hoci kde, teda ak vám to ide, lebo mne to nejde. Ono si to môžete dávať len po okrajoch. Ja si to dám tuto, lebo tuto je asi najlepšie. A dáte, že Xmod. A dáte, toto tu všetko si musíte dať on, aby vám to išlo. Potom toto si jediné dáte off a tu si môžete robiť, čo chcete s tým. To je všetko. Čaute, dúfam, že sa vám moje video páčilo. Uvidíme sa pri ďalšom hacku.